Že zapísali sme si jednotky obsahu do našej schémy a doplníme si, že meter štvorcový má 100 decimetrov štvorcových. Decimeter štvorcový má 100 centimetrov štvorcových. Centimeter štvorcový má 100 milimetrov štvorcových. Ukázali sme si, že jeden ár má 100 metrov štvorcových, jeden hektár má 10 000 metrov štvorcových a 1 kilometer štvorcový má 1 000 000 metrov štvorcových. Toto sú základné vzťahy, ktoré nám ukazujú, ako budeme počítať, keď budeme premieňať väčšie jednotky na menšie. Lebo to už vieme, že vtedy násobíme. Opačným smerom, teda keď premieňame menšie jednotky na väčšie, delíme. Teda skok z jedného polička na druhé už nebude predstavovať, tak ako pri premene jednotiek dĺžky násobenie alebo delenie číslom 10, ale pri premene jednotiek obsahu to bude násobenie alebo delenie číslom 100. 4 áre na metre štvorcové. Áre na metre štvorcové, väčšiu na menšiu, násobím 100. Posuniem desatinu čiarku o dve miesta doprava. Výsledok je 400. Decimetre štvorcové na metre štvorcové. Menšia na väčšie, delím menšia na väčšiu, delím 100. Posúvam desatinu čiarku o dve miesta doľava. 0,86. Metre štvorcové na centimetre štvorcové. Väčšia na menšiu. Jeden skok, druhý skok. Krát 100, krát 100. Čiže krát 10 000. Násobiť 10 000 znamená posunúť desatinu čiarku o 4 miesta doprava. 1, 2, 3, 4. Výsledok bude 40 000. Hektáre na metre štvorcové. Hektár na meter štvorcový, násobím 10 000. Desatina čiarka o 4 miesta doľava. Výsledok 700. Kilometre štvorcové na metre štvorcové. Väčšia na menšiu, a to je násobenie číslom 1 000 000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0. To znamená, že desatinu čiarku budem posúvať o 6 miest doprava. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A výsledok bude číslo 4000. Decimetre štvorcové na áre. Decimeter štvorcový na ár. Idem na väčšiu premieňať, teda budem deliť. A akým číslom? Jeden skok, druhý skok, čiže deleno 100, deleno 10 000. Tu sú dve nuly, tu sú dve nuly, tak tu budú 4 nuly. Deleno 10 000 znamená posunúť desatinu čiarku o 4 miesta doľava. Výsledok 0,0218. Čiže 0,218 10 000. Centimetre štvorcové na decimetre štvorcové. Menšia na väčšiu, delím 100, posuniem desatinu čiarku o dve miesta doľava. 0,39. Centimetre štvorcové na milimetre štvorcové. Väčšia na menšiu, násobím 100, posúvam desatinu čiarku o dve miesta doprava. Výsledok 486. No a posledný, metre štvorcové na áre. Metre štvorcové na áre znamená, že premieňam menšiu na väčšiu, takže budem deliť 100. Deliť 100 znamená posunúť čiarku o dve miesta doľava. Výsledok bude 8,15.